povedať. Takú správu z novín. Daj. Amerických z 90. rokov, kde sa píše, že auto Johna Daltona nečakane zastalo uprostred tmavej noci na ceste číslo 90 v Južnej Dakote. Prvé, čo Daltonovi napadlo, bolo skontrolovať, či má v nádrži benzín. Keďže bola tmavá noc a nemal baterku, posvietil si do nádrže zápalkou. Tohto roku by sa bol Dalton dožil 50. Počúvate,